Príjemný dobrý deň, po prázdninovej prestávke sme tu opäť z LA Talk Show. Keďže je september, máme krásnu tému, ktorou je Nie je škola ako škola. So začiatkom školského roka sú spojené milé povinnosti. Pre nových žiakov je to prvýkrát prekročenie prahu triedy, zoznámenie sa so spolužiakmi či nákup pomôcok. No nie všetky deti sa do školy tešia, či vnímajú začiatok školského roka tak, ako aj bežné deti. Sú rodiny, ktoré si napríklad kladú otázku, či ich dieťa vôbec nástup do bežnej školy zvládne a ako sa zatriedi do kolektívu. A to len preto, že jeho vnímanie sveta a súvislosti či vzťahov je iné ako to naše. Dnes sa budeme rozprávať o diagnóze, ktorá je, zdá sa, na vzostupe, alebo o nej počujeme čoraz viac. Autizmus alebo porucha autistického spektra je neurologická vývojová porucha, ktorá zasahuje oblasť interakcie k ostatným ľuďom, komunikáciu voči okoliu a správanie sa k ostatným ľuďom. Možno v poslednej dobe vnímame, že výskyt tohto ochorenia alebo rozprávaní sa o práve tomto ochorení je na vzostupe. Práve preto mojimi dnešnými hostiami sú dve dámy. Prvou je pani Vladimíra Tatárková. Vitajte. A vy pracujete ako špeciálny pedagóg so žiakmi s autizmom už skoro 18 rokov a sama ste povedali, že svoju prácu beriete ako poslanie. Máte 8-ročnú dceru Simonku a skvelého manžela, ktorý pracuje ako záchranár. A druhou hostkou je pani Mária Tremková, ktorá má dve zdravé detičky a jedného chlapčeka, ktorý má diagnostikovanú poruchu autistického spektra, teda autizmus. Hovorím správne? Dobrý večer, vitajte. Chcem sa vám najskôr poďakovať veľmi pekne, že ste prijali pozvanie, lebo asi je to poprvé, myslím, hlavne pre rodiča. Je to veľmi ťažká téma na rozhovor a rozprávanie, ale predsa len ja by som začala náš rozhovor tak trošku intimnejšie a vstúpila do vášho súkromia, pretože mňa by zaujímalo, vy ako mamka, aké to bolo pre vás? Kedy ste si prvýkrát všimli, že váš syn je možno v niečom iný a ako sa to prejavovalo? V podstate môj syn sa narodil ako krásne, zdravé dieťa a prejavovalo sa to, my sme si to všimli až v neskoršom veku. V podstate do roka mal jediný taký problém, nereagoval na oslovenie. Keď sme ho volali menom, tak jednoducho nereagoval, čo bežné deti už v takom veku do roka toto ovládajú. Keď sme sa snažili naučiť ho napríklad papa ako bežné detičky, on sa to naučil, on to raz, dvakrát zopakoval, ale potom prestal. To bolo také zvláštne, ale stále sme si povedali, tak každé dieťa je nejaké. Hej, ináč udržiaval očný kontakt, usmieval sa na nás. Ale zase vekom pribudli ďalšie problémy a napríklad to, že sa strašne bal detí, rovesníkov. To je veľmi zvláštne u takýchto detí, ale stále sme to brali tak, že každý je nejaký, hej, tak asi z toho vyrastie a bude lepšie. A asi tak v roku a pol pribudli záchvaty hnevu. A my sme nevedeli prečo. Niekedy sme vedeli, keď napríklad museli sme prerušiť nejakú činnosť, že sa hral s kamienkami na kraji cesty a išlo auto, tak som ho musela zobrať. No ale vtedy nasledoval záchvat hnevu na 2-3 hodiny. Hej. Čo je tiež také nezvyčajné, pretože tie moje deti zdravé toto nerobili. Hej. Tiež sa nahnevali, pokričali, prestali a išli sme ďalej. Ale toto bolo také iné. No a keď prišiel ten vek, kedy trebalo nastúpiť do škôlky, tak ten strach z tých rovesníkov stále pretrvával. Takže to bolo také nereálne pre nás, že by išiel do škôlky, lebo to by tam asi nezvládol. Tak sme v podstate navštívili psychologa. A ja sa vás opýtam, lebo ma to zaujíma, čo bol taký prvý impuls, alebo kedy vás prvýkrát napadlo slovo autizmus v spojení práve s vašim synom? Lebo hovorí sa, že my mami to vieme ako prvé, a možno si to nechceme priznať. Takže či bol taký moment, kedy ste si povedali, že je to táto diagnóza? Hej. Bolo aj toto. Keď mal 2 roky
A tak väčšinou sa tak zahral sám. Hej, mal tie svoje hračky, ukladal si ich do radu, čo ja som vtedy netušila, že je to v podstate tiež príznak autizmu. No a vystačil si. Hej, bol rád, hej, keď prišiel nejaký jeho bratranec a keď sme boli spolu, ale vždy sa tak utiahol a hral sa sám, proste zabavil sa sám. A tak som vtedy len tak položartom povedala, no tak on je taký autista, hej, že on má ten svoj svet. No ale tak časom sa to potom potvrdilo. Ďakujem vám zatiaľ veľmi pekne a keďže tu máme pani Tatarkovú, ktorá je odborník, tak ja by som sa vás teraz opýtala, skúste divákom trošku priblížiť, skúste nám niečo povedať o tejto diagnóze. Čo to vlastne je porucha autistického spektra? Áno, tak ja v úvode chcem poďakovať za pozvanie. Veľmi ma to milo prekvapilo a je mi cťou tu byť s vami dnes večer. Autizmus je pervazívna vývinová porucha. Pervazívna znamená, že preniká celým vývojom dieťatka. To znamená, zasahuje všetky jeho oblasti. Zasahuje myslenie, motoriku, zasahuje emócie, celú osobnosť. A vývinová znamená, že autizmus sa ukáže vývinom. Väčšinou diagnostika je okolo 3. roku, ale už aj u veľmi malých bábetiek môže byť vidno, že je autistické. Dieťatko pláče, nechce sa pritúliť, čiže už aj malinké bábetka môžu byť zvláštne. A u Aspergerovho syndrómu je tá diagnostika až niekedy okolo 10. 11. roku. Autizmus je vlastne celoživotná Takže porucha. nedá sa vyliečiť? Nie je to choroba, je to celoživotná porucha. Čiže ja vždy hovorím, že z malinkého autistu vyrastie veľký autista. Všetko sa ale mení, menia sa jeho správanie sa mení, niečo pribude, niečo ubudne. A narušené sú také 3 základné oblasti. Prvá oblasť je komunikácia. Čiže ako sme hovorili, dieťatko väčšinou do 3 rokov nerozpráva u klasického detského autizmu. Niekto povie, to prejde, začne rozprávať, ale to už je taký prvý signál, že niečo nie je v poriadku. A ak dieťa začne rozprávať, tak tá jeho reč je taká zvláštna, atypická. Detičky si vytvárajú svoje neologizmy, nové slová, deti rozprávajú echolalicky, čo znamená, že používajú to, čo v minulosti počuli. Sú to niekedy celé reklamy, celé rozprávky, alebo opakujú to, čo práve počuli. To sú také prítomné echolalie. Čiže celková tá reč je zvláštna. A ďalšia oblasť je sociálna interakcia, čiže ako ste vraveli, vzťahy k iným ľuďom. Autista veľmi nepotrebuje sa kontaktovať, my ho to učíme, trošku ho do toho posúvame. To znamená, už je tam viditeľný očný kontakt. Dieťatko nenadväzuje očný kontakt, čiže my ho učíme, aby sa pozrelo na mňa. Vtedy môžem sa učiť s ním niečo budovať. Ak nechytím očný kontakt, tak tam je všetko márne. Detičky sa pozerajú ako keby cez nás. Nezáujem o rovesníkov, nezáujem o hru. Niekedy vstúpi aj možno mama a dieťa nemá záujem. Ako zdravé dieťatko, mami, ahoj. Čiže tam je to veľmi markantné, veľmi viditeľné v tých vzťahoch s inými ľuďmi. Dieťa ako keby naozaj bolo v takej svojej ulite a veľmi nepotrebuje sa kontaktovať. To je tá sociálna interakcia. A tretia veľmi narušená oblasť je imaginácia a hra. Imaginácia to, čo dieťatko si predstavuje, čiže ako aj vníma tú hru celkovú. Deti sa nehrajú kooperatívnu hru, dieťa sa hrá samo. Čiže už v materskej škôlke vidno pekne, že aha, to dieťa sa nechce prikloniť, reaguje hnevom, plačom. Čiže hra je atypická. Dieťa zaujme autíčko, ale zaujme ho len detail. Čiže nehrá sa funkčne s tou hračkou, ale bude si hodinu krútiť koliesko. Dieťa nebude sa hrať s bábikou ako dievčatka, ale budú ju zaujímať len vlasy, ktoré bude vytrhávať. Hej. Čiže tá hra je veľmi atypická. Takže to sú také 3 hlavné oblasti narušenia. Pekne ste nám to pomenovali, ďakujem. A mňa zaujalo, vy ste spomenuli tak trošku, aby aj diváci pochopili. Vy ste spomenuli Aspergera. Tak trošku nám skúste povedať, pretože autizmus má viacero foriem, ak správne chápem, a Asperger je asi jednou z tých foriem.
Viete nám ešte o nejakých ďalších formách povedať? Áno. Čiže poruchy autistického spektra je diagnóza, ktorá zahrňa podtypy a tá klasická je detský autizmus, kedy sú narušené tieto 3 oblasti, ako som vravela, ako som spomínala. Plus je tam veľký problém v jedení, výberovosť v jedení. Detičky majú obrovský problém niečo zjesť. Sú deti, ktoré nejedia skoro nič. Čiže my ich to musíme naučiť. A problémy so spánkom. Takisto. Druhý je atypický autizmus, kde, ako som spomínala, tie 3 oblasti narušené. Pri atypickom autizme sú narušené len 2 oblasti. Čiže jedna oblasť, napríklad reč, je OK, je v poriadku. Ďalej je tam Rettov syndrom, ktorý už je taký ťažší. Deti sa javia ako normálne a v období 7 až 24 mesiacov začína obrovský vzvrat. Ako keby zabudnú všetko, motoricky, kognitívne, zabudnú všetko, čo sa naučili. To je väčšinou u dievčat, tam je pridružená ťažká mentálna retardácia. A Aspergerov syndrom, tam je narušená sociálna interakcia, čiže zase dieťatko má problém so vzťahmi, s rovesníkmi, sa vôbec včleniť do bežnej detskej spoločnosti. Ale rečový prejav a kognícia sú v norme. Čiže tieto detičky majú akademické zručnosti, majú na úrovni bežných školákov až nadpriemerné. Čiže Aspergerov syndrom tam je normálna inteligencia až nadpriemerná inteligencia, ale v úvodzovkách, nemala by som použiť to slovo, takí zvláštni ľudia, to znamená, vadia im niektoré veci, nevedia sa prispôsobiť, sú emočne takí plochí, sú takí, nechápu našim gestám, nechápu vtipom, nechápu sarkazmom. Čiže majú veľa svojich problémov, ktoré sú takí ľahko zmanipulovateľní, nechápu, ale môžu byť až geniálni v tom svojom nejakej svojej oblasti. Asi bežne ľuďom keď sa povie autizmus, tak určite sa im vybaví film Rayman, kde je to asi s týmto to majú ľudia najviac spojené. Ale ja som sa chcela opýtať otázku, že vy ste to tak pekne popísali všetko, aké to je, ale kedy by mal podľa vás, lebo počuli sme aj túto mamičku, kedy by podľa vás už mal rodič spozornieť, že niečo teda nie je v poriadku, čo by si mal ten rodič všímať a naopak, čo nemusí preháňať. Hej? Áno, tak ja si myslím, že tá reč, keď absentuje reč, už je to nejaký ten prvotný príznak, aj keď môže sa to zase zamieňať s inou diagnózou a vlastne nejaké, ako som spomínala, ten absentujúci očný kontakt alebo nejaké také zvláštnosti v hre. Ale už pri nástupe do materskej škôlky naozaj tam, bohužiaľ, učiteľky sa boja v bežnom zdravom kolektíve to vlastne vysloviť. Vaše dieťa iné, má problém v tom a v tom. Lenže vtedy dieťatku sa nepomôže. Vtedy je dieťa v zdravom kolektíve, vychodí celú škôlku, ale je vždy taký outsider, ktorý nechápe tomu, čo sa tam deje. Čiže určite, ako som spomínala, očný kontakt, reč a také atypické nejaké záujmy. Ja sa ešte opýtam otázku, lebo som to spomenula v úvode a to by som sa opýtala aj vás, ale aj pani Tremkovej. Prečo si myslíte, že práve v tejto dobe je autizmus ako keby na vzostupe, alebo hovorí sa o ňom viac, máme čoraz viac diagnostikovaných detí, otvárajú sa centra. Čomu to pripisujete? Ja si myslím, že je to aj v tej lepšej diagnostike, ale myslím si, že aj pribúda tých diagnóz, tých detí. Takže jedno s druhým je to. Prečo ich pribúda, ťažko povedať, ale myslím si, že je viac tých detí. Nie len dobre diagnostikovaných. Možno, že čo sa týka tých Aspergerov, tam je ťažšia diagnostika. Niekedy sa príde ozaj až v dospelosti na to, že má človek Aspergerov syndrom. Ale aj ten bežný autizmus si myslím, že je viac tých detí. Už len návštevnosť školy teraz a aj tých ťažších foriem je neúmerne vyššia, ako bola možno pred 10 rokmi. No, je to každopádne zaujímavé aj pre mňa, ale keďže máme LA Talk Show a my sme v Levoči, a ja by som sa chcela opýtať, preto som si vlastne pozvala aj vás ako hostí, pretože ja viem, že v Levoči je škola,
teda ktorá má aj škôlku, ako sme si povedali, má aj to praktické vyučovanie potom. A to by som sa, pani Tatarková, opýtala vás, že povedzte mi niečo o vašej škole. Naša škola vzdeláva deti a žiakov už, ako sme spomínali, od špeciálnej materskej škôlky, čiže od malička, až cez celú základnú alebo špeciálnu základnú školu, až po praktickú školu, kde po ukončení povinnej školskej dochádzky môže dieťa ďalej pokračovať 3 roky. Čo sa týka postihov v minulosti, naša škola bola primárne vzdelávali sa tam sluchovo postihnuté deti. Časom tieto detičky boli integrované do bežných základných škôl a v súčasnosti pomáha škola veľa deťom s rôznymi postihnutiami, sluchové, mentálne postihnutie, narušená komunikačná schopnosť, autizmus, aj telesné postihnutie a viacnásobné postihnutia, také ťažšie. Ďakujem. A pani Tremková, teraz otázka na vás. Dozvedeli ste sa diagnózu? A čo ďalej teraz? Určite ste si aj vykladli tú otázku a chceli ste si pre svojho syna to najlepšie vzdelanie. Ako ste sa dozvedeli o škole, škôlke? Doporučil vám to niekto? Aký bol postup? Tak diagnózu vyslovila pani psychologička, no a tak ako rodič pri takejto ťažkej diagnóze si povie, tak to nemusí byť ešte pravda. Hej, navštívime ešte nejakého iného odborníka, tak sme ho navštívili. Potom sme navštívili ďalších odborníkov, ktorí vylúčili to, že by si nepočul, že má nejakú metabolickú poruchu, neurologickú poruchu, nič sa nepotvrdilo. Tak v podstate potom psychiatrička vlastne určila tú diagnózu. No a vrátili sme sa k psychológovi, ktorá bola pani doktorka Potengová, tuto ešte v Levoči vtedy. A v podstate ona nám povedala o tejto škole, že je taká možnosť, tak sme sa tam boli pozrieť. Páčilo sa nám tam. Spojená škola Jana Butašáka internátna. Takže v podstate syn bol tam umiestnený v materskej škole. No a už sa to potom dialo, čo sa dalo. Dobre, máme tému Nie je škola ako škola. A tak sa poďme teraz rozprávať trošku o tej inakosti vašej školy. Začneme tým, ako... A to nám povie pani Tremková. Budeme sa rozprávať o takom bežnom dni autistu a vlastne aj tej samotnej výučby v škole. A potom, čo sa deje domov, tak si to tak spoločne prejdeme, lebo mňa by to veľmi zaujímalo, čo sa deje, lebo je aj veľa mýtov. Vraví sa, že čo autista, to autizmus. V podstate, že každý ten autista je iný. A preto to podľa mňa musí byť veľmi ťažké pre toho rodiča, lebo čo asi platí na jedno dieťatko, neplatí na to moje dieťa. A tak poďme si povedať, u vás asi nezvoní budík ráno? Tak mne áno. Hej, ono sa hovorí, že to sú deti, ktoré sa narodili bez návodu na použitie. A my si to vlastne musíme vydrieť, aby sme prišli na to, čo funguje, ako funguje. Takže naozaj každé dieťa je iné. Ja môžem hovoriť len o tom svojom, lebo určite v každej domácnosti to funguje ináč. Hej, môj syn miluje plišáky, takže ho budia plišáky. Hej, každý tým svojím hlasom, ale vtedy je v podstate dobrá nálada ráno. Je spokojný. Je spokojný a potom je to ráno už také ako všade. Hej, hygiena, raňajky, také bežné, keď sa už prebudí. Áno. Pani Tatarková spomínala takú zvláštnosť, že tieto deti sú častokrát vyberavé v jedle. Je to aj u vás? Máte určité, nazvime to, obľúbené druhy jedla, ktoré musia byť, alebo máte problém s ochutnávaním nových chutí? Áno. Tak toto u nás platí 100%, pretože v jednom období môj syn prestal jesť skoro všetko. Jedol len čisté natierky. Ale zase potom aj v spolupráci so školou, postupne sme trénovali, že aspoň chlebík s niečím a to ozaj mal 4 jedlá, ktoré jedol. To boli čipsy, chlieb a asi 2 druhy natierok a to bolo všetko. Aj to sa učíme. A to sa učíme. Teraz už aspoň polievočky ochutná každú. A nejaké hranolky, knedle. Proste dalo by sa možno do 20 vymenovať. Vegetarián. No, vegetarián. No, ale šunku si dá. Taký polovegetarián. Tak podľa nálady asi. Hej. Ale tým, že je starší, tak sa aj toto mení
a vidím, že už je záujem a hlavne keď vidí, že niekto veľmi s chuťou je, tak je pre neho veľmi dobré. Napríklad keď sme v reštaurácii alebo keď príde návšteva a on vidí, hej, že tí ľudia jedia niečo tak s chuťou, tak už má viac odvahy ochutnávať nové jedla. Takže aj toto sa mení postupne. Sa toto zlepšilo. Len aby sme si povedali teda tak aj pre divákov, aby to bolo jasné, váš syn je teda verbálny autista, ale to znamená, že rozpráva a komunikuje s vami, čo je asi podstatne, nechcem to tak povedať, ale ľahšie, lebo viete si možno vysvetliť a možno vie aj pomenovať niektoré veci. Tak, teraz ste najedení, chodíte pešo do školy? Nie, máme to ďaleko, my sme zo Spišského Podhradia, takže ho vozíme autom. Tak a môžete meniť trasu, áno? Môžeme meniť trasu, hej, toto je fajn, že toto nám dovolí. Lebo to som tiež počula, že jeden smer. Áno, ale zo začiatku to nebolo také jednoduché. A tiež sme si robili v podstate nejakú schému, kde pôjdeme, kedy pôjdeme, aby ráno videl. Lepili sme si na suché zipsy, hej, najprv bude škola, pôjdeme stadeto, potom zo školy musíme ísť na nákup, tak sme si tam museli obrázok toho obchodu nalepiť, potom poďme k babke, tak babkin domček odfotený a urobili sme si takú schému, že kde všade pôjdeme, aby videl, aby vedel, predvídal a nestačilo mu to povedať, pretože sa strátil pri prvých dvoch slovách. Keď som mu povedal, poďme do školy, poďme do obchodu, poďme k babke, pri škole sa strátil a ďalej nevedel a potom bol z toho nervózny, z toho potom sú tie záchvaty hnevu, len z toho neporozumenia v podstate. Áno. Takže chápem správne, že napríklad autisti majú problém predvídať, čo bude. Potrebujú to vedieť presne, zadefinované a asi nestačí len teda počuť, keďže tam častokrát dochádza k tým... Vidieť. A potrebuje druhý vnem, teda vidieť. Áno. Dobre, tak teda prichádzate do školy, a je to v poriadku, nevadí mu hluk, alebo... Tak hluk mu vadí, ale na školu si v podstate zvykol a už vie, kam ísť. V podstate teraz už vie sám zájsť až do triedy, ale tak chodívame stále s ním, aby sme mali aj kontakt s pani učiteľkou ráno, aby si ho mohla prebrať. Predsa len je to také, aby sme boli spokojní, že došiel tam, kde má. Dobre, a teraz vy si môžete vydýchnuť na chvíľku a ja sa obrátim na pani Tatarkovú. A vy ako špeciálny pedagóg, ktorý pracuje s týmito deťmi, teraz vám priniesli toto dieťatko a mali by ste nám porozprávať, prosím, o tom, ako vaša trieda vyzerá, aké je zloženie žiakov, ako sa vlastne pracuje s takýmito deťmi, keď vlastne to každé dieťa je iné a teda reaguje asi na iné veci a jedno funguje u jedného a ďalšie u druhého. Tak mňa by to zaujímalo, že čo to znamená pre pedagóga práca s takýmito deťmi. Tak Vilko už momentálne nie je môj žiak, už mám prípravkárov, ale čo to znamená? Veľkú dávku trpezlivosti, veľkú dávku predvídania a vlastne tá odbornosť, ktorá rokmi sa vypestuje. Čiže my, ak by som začala od rána, sa s deťmi stretávame v triede. Pri takom, voláme to ranné zvítavanie, robíme to už roky, ale má to obrovský význam, pretože tam si precvičujeme ten očný kontakt, kedy sa každé dieťa pozdraví, vyplňujeme si kalendár, kde máme deň v týždni, dátum, mesiac, rok, ročné obdobie, respektíve nejaké úlohy, kto v daný deň niečo robí. Čiže tam sa učíme orientácii, očnému kontaktu a každé dieťatko, ako zdravé dieťa v škole, má svoj rozvrh hodín, čiže vie si pozrieť, dnes mám 4-5 hodín, tak naše deti to nevedia. To znamená, ako sme spomínali, každé dieťa má fotku, pod ktorou je, my to voláme dennorežimový plán, dennorežimové karty a každá jedna kartička znamená konkrétnu činnosť v konkrétnom priestore. Toto je vlastne Teach program, taký úplný základ pre autistov, ale veľmi funguje. Preruším trošku. Takže vy máte teda koľko detí v triede? Ja mám 4. Máte teraz 4 deti a to ako každé to dieťatko má iný, alebo má niečo, čo robia aj spoločne? Či sa to líši od toho stupňa? Alebo ako sú rozdelené? Už konkrétne úlohy sú iné, ale momentálne mám rovnaký rozvrh, čiže každé dieťatko má rovnaký ten denný plán a tam si pekne vidí každú jednu činnosť, ktorú robíme. My máme vlastne okrem tried veľkú herňu a volá sa to štrukturovaný priestor. To znamená, priestor, kde niečo robím, je označený. Kartička WC znamená ísť na záchod, kde je veľká
veľký obrázok WC. Kartička 10 znamená, dieťa vie, že ide do toho kútika, kde desiatujeme, tu maľujeme, tu prebieha náboženstvo. Čiže všetko je také rozdelené. A vlastne tí malinkí autisti, ktorí ešte nevedia sa orientovať, tak chodia s tou kartičkou, prídu, aha, tu idem cikať, prilepím kartičku. Čiže pekne si to vie, lebo oni veľmi pekne si párujú. A vlastne to som chcela povedať, že v škôlke môže byť predmetová úroveň. To znamená nejaké plastové jablčko môže znamenať to, že ja idem desiatovať. Čiže každé dieťa môže mať rovnaký alebo odlišný ten plánik, podľa ktorého ideme celý deň. Na konci dňa je domov, môže byť fotka mamičky alebo školský klub a dieťa pekne vidí. To znamená, u autistu vidieť znamená vedieť. Takže ja mu zbytočne budem rozprávať, teraz pôjdeme to, bude výtvarná výchova. Nie. My si pekne prejdeme a odlepujeme z plánika dole. Čiže viem pekne. A tam my toho autistu uisťujeme a on má menší pocit frustrácie. Čiže naozaj to funguje. A ten Teach program je už dávno vymyslený, ale je vždy perfektný. Výborne znie to ako, že nepríde domov unavené len dieťa, ale asi aj vy, keď musíte sa takto venovať. Ale vidíte vy, ako pedagóg, napríklad keď máte detičky v triede rok, alebo vidíte postupné rozdiely, ako sa začleňuje, či si zvyká, či dobre reaguje, ale čo mňa ešte zaujíma, to je taká skôr podotázka, že či vy keď vidíte, že niečo funguje, či potom je aj následná tá komunikácia s tým rodičom, aby možno nadviazal na to, čo ste robili, alebo čo zafungovalo, či naozaj tá práca s tým autizmom nekončí asi len doma a v škole a opäť doma, že asi sa to nedá rozdeliť. Že malo by to byť priebežné. Áno, spolu hľadáme riešenia, spolu komunikujeme, tam je dennodenný kontakt. Čiže vždy som napríklad Vilka, keď som mala, tak som vždy pochválila v tom a tom, dokázal už to, vedel to a jasné, domáce úlohy vždy, lebo to dieťatko potrebuje mať aj doma tu nejakú svoju úlohu, že robím si tie domáce školské úlohy, takže to bolo skoro každodenné. Takže asi tak. Pani Tromková, keď príde Vilko domov zo školy, tak aké to je? Rozpráva vám, čo bolo v škole, čo zažil, alebo skôr naopak potrebuje si oddychnúť, potrebuje mať svoj priestor pre seba? Tak on už po ceste porozpráva, čo zažil. Hej, a tam on rozpráva veľa niekedy, že ho musíme aj trošku tlmiť, pretože je toho naozaj veľa a veľa sa pýta, za čo sme aj vďační, že sa pýta, pretože sa dozvie, ale niekedy aj tie otázky bývajú už také, že ani my na nich nevieme odpovedať. Veľmi sa zaujíma napríklad o adresy. To je to, že tie záujmy sú také zvláštne. Hej. On potrebuje od každého vedieť, kde býva, akú má adresu. Hej, a ešte si to aj pamätá. Takže ja keď si to nezapamätám a on sa ma to znovu opýta, tak sa cítim ako na skúške niekedy. A nepáči sa mu, keď neviem odpovedať, takže je to také ťažké. Ale už keď prídeme domov, on potrebuje vypnúť. Takže tú hodinku si musí oddychnúť. On zalezie do svojej postele, medzi svoje plišáky a oddychuje. No a potom už nasledujú tie domáce úlohy, prípadne máme programy, dosť sa snažíme Vilka aj začleniť medzi zdravé deti. Hej, začali sme chodiť do umeleckej školy na kreslenie, takže v podstate oddychne si a ideme do Zušky, kde už je naozaj aj medzi tými svojimi rovesníkmi zdravými a môže robiť dačo. On si rád kreslí, ale vlastne tam sa naučí aj nejaké nové techniky a trošku aj zniesť napríklad farbu. Minule sme robili s hlínou, hej, čo sa mu veľmi nepáčilo, ale niekedy pracoval, mal špinavé ruky a prežil to. Lebo to je niekedy veľmi ťažké. Chodíme na terapie, na senzorickú integráciu, takže niekedy aj rovno zo školy v podstate už podľa rozvrhu musíme ísť, že nemá ten oddych hneď, ale zase na tie terapie sa veľmi teší, takže v podstate on vie, že teraz napríklad pondelky budú terapie a že pôjde zo školy trošku skôr. Ale asi to musí mať, keď teda vravíte, že tí autisti neveľmi majú problém s časom a predvídaním, tak asi to musí mať nejako zahrnuté, hovoríte mu to dopredu, že máme už aj týždenný plán. Áno, že vie sa v tom... Na chladničke máme týždenný plán a vie si pozrieť, že v pondelok sú terapie, v útorok je od 4:30 Zuška, v stredu má ešte jazykovku, takže on
si to vie pozrieť a v podstate na všetky tieto činnosti sa teší. No a keď sme doma, tak potom už nasledujú tie domáce úlohy. No a potom už zase oddych, lebo to už je to veľa, to už stačí. Ešte môžem k tej triede? Áno, samozrejme. Naša trieda nevyzerá ako bežná trieda v základnej škole, ale autisti sa vlastne, výuka prebieha v pracovných boxoch, čo znamená, že dieťatko sedí v lavici, úlohy má nachystané na ľavej strane, čiže ja mu nachystám všetky úlohy, zošity, všetko, čo chcem, aby v ten deň urobil a chystám mu to individuálne. Čiže každé dieťa môže byť iný ročník, ja už podľa školského vzdelávacieho programu viem, že mu z toho vypracujem individuálny program na každý predmet. Čiže ja viem v daný deň, v daný týždeň, čo preberáme. Všetko má naľavo, spraví to a položí napravo. Keď je všetko spravené, vie, že je koniec. To znamená, že väčšinou ja stojím za žiakom, keďže nepotrebujem mať iné nejaké podnety a vie sa sústrediť len na konkrétnu úlohu. To je pre tých takých ťažších autistov, ktorí sa nevedia sústrediť. Potom, keď už viem, že dieťatko bude so mnou kooperovať, tak si ho lavicu môžem otočiť a pekne robím s ním z očí do očí. Čiže takto trénujem. Tak vy, ako povedala pani Tremková, tak nie je to len výcvik pre rodičov, ale aj pre učiteľa, ktorý je to naozaj veľmi náročné. A ja si myslím, že o tejto téme by sme tu mohli ešte sa rozprávať aj ďalšiu hodinu a určite by to bolo veľmi zaujímavé, ale pomaly sa preklopíme k záveru. A mňa zaujíma, a opäť teraz začnem pani Tremkovou, čo vy by ste potrebovali, alebo keď vy ste sa dozvedeli diagnózu, ako to prijala vaša rodina a okolie? Či ste zažili porozumenie, pochopenie, či vám pomohli, alebo práve naopak stránili sa, nevedeli, ako sa majú správať k Vilkovi a tak ďalej? Aké to bolo pre vás? A hlavne pre to okolie, teda, že ako zareagoval? Tak asi sme mali šťastie na ľudí, pretože aj rodina, no my sme to prijali nie úplne dobre, hej, lebo toto človek asi, žiaden človek nepríjme dobre. Ale v podstate, keď už prejdete tými fázami šoku, odmietania hnevu, tak v podstate prídete na to, že musíte niečo robiť. No a v podstate mali sme pomoc od psychologičky, že nám odporúčila školu, takže to už sme vedeli, že čo budeme robiť. Rodina to spracovala celkom, tá širšia rodina celkom dobre. A v podstate snažila sa nám pomáhať, ako sa dalo. A priatelia takisto. A vy ste spomínali, že máte dve zdravé detičky, staršie, dobre? Áno. A tie ako prijali Vilka? Aký je medzi nimi vekový rozdiel? Ako to fungovalo medzi súrodencami? Dokázali to prijať, pochopiť, pomôcť? Tak oni s ním rástli, takže vedeli, že má tie svoje výbuchy a neviem, či tušili. Myslím si, že sa nad tým takto nezamýšľali. Asi to brali tak, že proste je taký. Je tam vekový rozdiel 11 a 9 rokov, takže už v podstate sú skoro o generáciu starší, takže už to brali viac menej jak takí dospelejší ľudia, pretože v tých 4 rokoch už mala dcera 16, hej, takže to už je taký vek. No a mali ho radi, stále ho majú radi, takže v podstate. Pani Tatárková, vás sa opýtam, vy vnímate ako pedagóg, keď napríklad, alebo je vidieť rozdiel, ak tá rodina, ktorá má autistické dieťa, nemá pochopenie zo širšej rodiny a priateľov, že je to vidieť. Ako myslím, či to vnímate vy nejako, ako odsúdenie alebo stránenie sa? Asi som sa nestretla s takým prípadom. Alebo možno nevidím tak hlbšie do tých rodín. Čiže ja spolupracujem s rodičmi a veľmi už tam hlbšie nevidím do toho. Ja sa pýtam kvôli tomu, lebo vlastne bavili sme sa, alebo rozprávali sme sa na začiatku, že ako keby tie prípady narastali. A zase tu môže byť aj opačný problém a to, že ľudia častokrát, aspoň ja som to zachytila na sociálnych sieťach a tak rôzne, ako keby hovorili, že tú diagnózu si tí rodičia
Vymýšľajú. ani nevymýšľajú, ale možno, že sú veľmi precitlivení na to dieťatko a že to tak ani nemusí byť, že či aj vy to tak vnímate. Alebo či teda je to vidieť a dá sa to pomocou tej diagnostiky veľmi ľahko odfiltrovať, že teda áno, toto dieťatko má poruchu autistického spektra a poviem to tak škaredo, toto dieťatko je možno len viac ľúbené a rozmaznané. Tak väčšinou u tých Aspergerákov tam oni sú označovaní ako neposlušní, nevychovaní a tam sa to môže zamieňať vlastne s tým, že to dieťa v skutočnosti také nie je, ale má určitú diagnózu. Ale u klasického detského autizmu tam proste je tá diagnostika jasná. Nie je to len o autistických deťoch, ale určite tú pomoc a podporu potrebujú rodičia. Ja si myslím, aspoň teda z môjho pohľadu, kde inde sa ísť porozprávať ako medzi ľudí, ktorí tomu rozumejú a ktorí možno nevadí, ak to dieťa kričí alebo má záchvat a neberú to, že to dieťa je rozmaznané, ale chápú diagnózu a čo všetko to obsahuje. A o tom by ste nám mohli povedať ešte vy takto na záver trošku. Tak popri škole funguje Spoločnosť na pomoc osobám s autizmom. A v podstate okrem toho, že si pomáhame s financovaním nejakých školských vecí, tak organizujeme aj pobyty pre celé rodiny, ktoré majú autistické dieťa. A toto je veľmi pre ľudí dobre, pretože niektorí chodia s tým dieťaťkom vonku a na pobyty, do reštaurácie, všade. Ale niektorí jednoducho nemajú na to sílu. Hej, a na tých pobytoch v podstate prídu medzi nás, kde každé jedno dieťa je tam v podstate autistické, nie je niekde na spektre. Takže si to veľmi chvália, pretože tam môžu byť sami sebou, nemusia pozerať, že sa na nich niekto díva, tak alebo tak. Takže je to tam fajn. Hej. Okrem toho robíme aj rôzne iné podujatia, behy. Hej, čo prinesie život, tak snažíme sa ísť a byť aj v spoločnosti. Takisto organizujeme benefičný večer každý rok, Outven, kde sa snažíme tú spoločnosť trošku edukovať a aby vedeli, že sú tu také deti, aké majú problémy a to povedomie trošku šíriť. A tiež by som sa chcela poďakovať učiteľkám, pretože sú skvelé. Ďakujeme. Ďakujem. Ja som sľúbila svojim koleginkám na autistickom úseku, že ich pozdravím, takže pozdravujem dievčatá. A skutočne tá práca je tak náročná. Ja ďakujem za to, že si tak pomáhame a že spolu riešime a že je nám fajn. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor aj za účasť. A ja verím, že budeme mať čoraz viac diagnostických centier, možno nejakých terapií. A na záver by som sa možno opýtala, či máte pocit, že je toho dosť, ako myslím, pomoci pre tieto deti a pre ich rodiny? No, tak to skôr žalostne málo. Skôr žalostne málo, lebo čo je okresné mesto a tu neexistuje terapeutické centrum. Žiadne. Najbližšie sú v Poprade. Myslím, že v Spiske je Robinson, len neviem, či je práve špecifikované to pre autistov. Tie centra, ktoré sú v Poprade, neviem, či môžem menovať. TIA a SASA centrum. Tak tie sa venujú naozaj buď autistom, alebo deťom, ktoré majú problémy v senzorickej oblasti, v motorickej oblasti. A poskytujú naozaj terapie na úrovni. Hlavne tá senzorická integrácia a potom, keď sú problémy s jedlom, tam majú vypracované úžasné plány. Len sú tam veľmi dlhé čakáčky, tam sa čaká rok aj viac. Tiež je tam už veľa detí. Je tam strašne veľa detí, hej, aj v jednom, aj v druhom. A pribúda. Hej. A tých terapií je málo, hej. V podstate s takými deťmi by sa malo pracovať na dennej báze. Tie terapie by mali byť denné. A tam sme sa dostali, keď bol Vilko menší, 2-krát do týždňa, teraz už iba raz do týždňa. Takže v podstate už nastupuje potom rodič ako terapeut, čo nie je veľmi úplne šťastné, ale momentálne nie je iné východisko. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne ešte raz a ďakujem aj za pozornosť našich divákov a verím, že sme im o autizme trošku porozprávali viac, že sme im trošku túto tematiku tak ozrejmili. A ja by som len na záver dodala, že vybrala som si vás ako hostí a túto tému kvôli tomu, že je mi blízka
A tiež som presvedčená o tom, že je tu toho málo pre deti s poruchou autistického spektra. A čo môžeme urobiť my ako bežní ľudia, alebo ako možno aj vy diváci, je hlavne vyjadriť podporu a možno sa opýtať, či niekto nepotrebuje pomoc, keď má dieťa záchvat, alebo proste aspoň otvoriť dvere. Tak ďakujem vám veľmi pekne a som veľmi rada, že práve v Levoči funguje takáto škôlka a vlastne aj potom to praktické vyučovanie. Ďakujeme za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšej relácii.